tak sa na treťom mieste umiestnili Ľubomír Majerčík, Linda Majerčíková. Druhé, tretie miesto, Ľubomír Lambert, tak poďme. Na druhom mieste sa umiestnili Andrej Janke, Milan Babic. Víťazom štvorové a majstrom Banskobystrického kraja 2023 sa stávajú hráči Miroslav Pleko, Michal Plek. Mládežníci zo Žiaru. Druhé miesto obsadil ďalší mladý talentovaný hráč Matúš Kinár z Lučenca. Víťazom dnešného turnaja a zároveň majstrom kraja pre rok 2023 sa stáva Ľubomír Majerčík. Mládež, poďme mladý! Ďakujem. A Ľubo. Mládež a Ľubo.
Tak ďakujeme organizátorom za dolegalizovanie takéhoto pekného podujatia po dlhšom čase, takisto rozhodcom, ktorý sa pričinil známy priebeh tohto stretnutia, všetkým účastníkom, prajeme šťastnú cestu domov, mladým veľa napredovania, uvidíme, či Kubo právne aj usmíri. Adam už to mladý trošku stiažia. Takže popracovať na sede mládež. Nech sa darí. Ďakujem.